Akcia! Ahojte, ja som Luisa a predstavujem vám odbor Agropodnikanie kinológia na našej strednej odbornej škole veterinárnej v Nitre. Ako tretiaci máme predmety zamerané na psov. Starostlivosť o psov, chov psov, kanisterapia, výcvik psov, plemená psov, všeobecná kinológia, technické zariadenia v kinológii a samozrejme prax. Naše vyučovanie neobsahuje iba teoretickú časť, ale aj praktickú. Nášmu výcviku sa nevenujeme iba počas vyučovania, ale dávame do toho svoje všetko aj vo svojom voľnom čase. Venujeme sa všeobecnému výcviku, stopovaniu, obranám, poslušnosti, socializácii a agility. Naša škola spolupracuje s organizáciou Erasmus, ktorá nám umožňuje aj praxe v zahraničí, ako napríklad vo Švédsku, kde sa venujú vyhľadávaniu invazívnych burín. Naši psi môžu byť ubytovaní v školských volierach, čo nám umožňuje s nimi pracovať počas celého týždňa aj na internáte.